Dve veci sa ťa chcem spýtať, lebo vidím, že keď si teraz pripomenula po mesiacoch tú návštevu Slovenska, prišla si teraz so slzami v očiach. Počkaj, je Slovensko krásne? Hej, najkrajšie. Vieš, prečo sa to pýtam? Ja nechcem, aby to vyznelo ako taká klišé otázka, ale tebe sa na Slovensku udiali veci... Veľmi smutné, hej. Veľmi smutné. Väčšina ľudí by sa na tvojom mieste s občianstvom inej krajiny otočila a išla preč. Čo je na Slovensku také fascinujúce, že ty si tu proste zostala. Ja som celý život bojovníčka, však nevzdala som veľa vecí, tak prečo by som toto vzdala? Teba ten prístup istej časti zdravotníctva neodradil. Neférový bol. Mrzí ma to. Napriek tomu som rád, že si našla potom medzi tými privátnymi zdravotníckymi zariadeniami na Slovensku také, kde sa ti proste pomohlo. A Natáša, musím so smutkom povedať, že ten proces občianstva je žiaľ dlhý. Ja viem. Mám pre teba jeden list. Môžem ten list prečítať? Dobre. Milá Natáša, zákon číslo 40 z roku 1993 mi umožňuje vo výnimočných prípadoch udeliť výnimku na udelenie občianstva. Keďže ste nielen vlastnou vinou prišli o jeden rok života v bolestiach, kedy ste na Slovensku mohli pracovať a žiť, a kvôli tým okolnostiam ste nemohli, rozhodla som sa, že vo vašom prípade túto výnimku využijem a získate občianstvo Slovenskej republiky. Verím, že vám naše občianstvo pomôže splniť si sny a naštartuje novú a úspešnú etapu vášho života na Slovensku. Ministerka vnútra Denisa Saková. Ďakujem. Chceš byť občiankou Slovenska? Samozrejme. Je to podmienené zložením prísahy a slávnostného sľubu. Si naň pripravená? Mi pomôžete? Všetko vybavíme tak, ako to zákony tejto krajiny prikazujú. Poprosím, pripravme veci, pretože v tejto chvíli, Natáša, naozaj o pár sekúnd sa staneš občiankou Slovenskej republiky. Poprosím, aby k nám prišli dámy, do rúk ktorých to vložíš, sú to dámy z okresného úradu Bratislava 1. Ja ich tu vítam. Natáša, daj mi ruku a nechaj sa viesť. Vážení prítomní, vítam vás na slávnostnom odovzdaní listiny o udelení štátneho občianstva Slovenskej republiky. Prosím prítomných, aby vstali. Natáška, toto je sľub, ktorý v zmysle zákona teraz musíš nahlas prečítať. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem verná Slovenskej republike, budem dodržiavať ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a iné všeobecné záväzné právne predpisy a riadne plniť všetky povinnosti občana Slovenskej republiky. Ďakujem. Nech sa páči, teraz vás prosím, aby ste svoj sľub potvrdili podpisom svojim vlastnoručným. Nech sa páči sem. Ďakujem. Natáš, ďakujem, poď ku mne.
A prosím ťa, teraz je zákonom stanovená taká podmienka, po ktorej sa definitívne staneš občiankou. V tejto chvíli... Nepúšťajte mi ruku. Ja ti musím pustiť ruku, Natáša, z jedného dôvodu. Pretože ty tú ruku v rámci predpisov musíš teraz podať zástupkyni Slovenskej republiky. A v okamihu, keď jej ruku podáš, si povinná povedať slovo sľubujem. Uh-huh. A v okamihu, keď to urobíš, Natáša, stávaš sa občiankou Slovenskej republiky. Sľubujem. A ďakujem. Gratulujem. Ďakujem. Dámy, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem vám. Natáš, je nás na Slovensku jedného viac. Ďakujem vám. Ako sa cítiš? Ja sa trasiem to. A skúšam sa neplakať, lebo budete plakať aj vy. Tak. Natáša, som pyšný, že sa nám to spolu podarilo. Ďakujem vám pekne. Natáša.